Poslanci Bratislavskej župy schválili tento raz dlhodobý prenájom internátu nadácii Cvernovka. Internát susedí s bývalou SOS Chemickou na Račianskej ulici 80. Župní poslanci schválili prenájom na 25 rokov. Počas prvých desiatich sa nájomca zaviazal preinvestovať do majetku 1,6 milióna eur. Investície sa budú započítavať do ročného nájmu, ktorý je vo výške 66 tisíc eur. A ja som mal z toho trochu stres, ako to bude prijaté. Zoberte si úplne jednoduchú vec, je 4 mesiace pred voľbami a takto veľký projekt schváliť. Neexistuje žiadna inštitúcia, som si tak včera večer listoval. Ani mesto, ani mestské časti, ktoré by do takéhoto projektu sa púšťali 4 mesiace pred voľbami. Čo ale oveľa dôležitejšie, prešlo to všetkými hlasmi, znamená, že dámy a páni pripravili vynikajúci projekt. A to je pre mňa najväčší prísľub. To znamená, že aj tá ročná spolupráca, už tá formálna predtým, pár mesiacov ešte minulý rok, čo sme to pripravovali, aj teraz vlastne z toho zastupiteľstvo dalo takú definitívnu bodku za tým, že kreatívny priemysel nie je len v Bratislave, v celom metropolitnom regióne, je len jeden, a volá sa Cvernovka, alebo C2, alebo Žuk, ako už to nazvete, keď už sa konečne rozhodnete. Čiže má svoje meno, sú to ľudia, ktorí vznikli z dola, ktorí si dokázali udržať vysoký štandard aj spolupráce so komunitami a ja musím oceniť, lebo som tam bol viackrát pri príprave tohoto materiálu, že tak dobrú spoluprácu občianskych komunít a také vychádzanie v ústredí samospráve. Nechcem povedať, že som nikde nevidel, videl som to v menšej miere, ale v takto veľkej miere nikde v bratislavskom regióne. Projekt Centra metropolitných informácií sa však vo svojej podstate rodil viac ako rok. Vlani poslanci odsúhlasili nadácii Cvernovka dlhodobý prenájom bývalej odbornej školy pre chemikov. Cvernovkári preinvestovali takmer 1 milión eur do školskej budovy. Odkiaľ takéto zdroje získali, neuviedli. Vlani tiež slúbili, že predložia ďalší, druhý projekt na oživenie priľahlého internátu. A to sa aj stalo. My takto pred rokom, keď sa schválil zámer, tak sme brali to, že sa internát oddelil ako samostatná časť, ako takú zbytočnú prekážku možno, ale teraz aj na základe všetkých tých posledných týždňov a mesiacov to vnímame skôr tak pozitívne, že naozaj museli sme prejsť aj my takým tým mentálnym procesom, stretávali sme sa za tú dobu naozaj s viacerými odborníkmi a ľuďmi, celý ten projekt bol naozaj taký dynamický, vyvíjal sa v čase. Takže ja som rád, že takto sa to oddelilo a že sme sa vlastne aj tak prinútili sa venovať špeciálne tomu internátu a obhajiť ho aj vlastne v očiach BSK. A taktiež by som raz zdôraznil, že tak ako škola bola a vždy bude živý projekt a organický projekt, ktorý sa bude v čase vyvíjať, takisto to bude aj v prípade internátu. My, k čomu sme sa teraz zaviazali a týmto zámerom je nejaká hlavná skladba, hlavné funkcie, ktoré tam musíme dodržať a ktoré chceme v tej budove vybudovať, ale zároveň podotýkam, že najbližšie možno 1-2 roky nás čaká naozaj mnoho práce, nielen na tej rekonštrukcii, ale aj na tom, aby sme správne vyskladali tú budovu tak, aby vlastne mohla plniť funkcie. Bratislavský samosprávny kraj nestratí dohľad nad budovou. Nadácia Cvernovka je povinná ďalšie podnájmy a všetky stavebné úpravy schvaľovať prostredníctvom orgánov nadácie. Vo všetkých z nich má župa svojich zástupcov. To, čo objekt potrebuje, je však kvalitná a profesionálna zmluva na viac ako 25 rokov. Dovolil si pripomenúť poslanec Baxa. A prečo? Skúsenosti sú tie, že keď dojde k zmene posádky a po voľbách tej nejakej zmene posádky dojde, takým nie celkom dobrým zvykom na Slovensku je spochybňovať všetko to, čo sa urobilo v predchádzajúcom volebnom období. A bohužiaľ mnohokrát práve na tých najspornejších veciach sa urobia najlepšie zmluvy, najťažšie vypovedateľné. A ja, čo som chcel upozorniť, že skúsme v tomto prípade na projekte, o ktorom sme tu na drvivej väčšine presvedčení, že je dobrý, aj z dlhodobého hľadiska je vynikajúci, ano, aby sme tu na urobili zmluvu, ktorá bude naozaj nenapadnutelná žiadnymi predstaviteľnými právnymi nástrojmi. Všetky tie pripomienky, ktoré mal, my sme si už v zásade vypočuli aj počas tých komisí a nemáme vôbec s nimi žiadne problémy. Ja si myslím, že zmluvy sú naozaj na to, aby sa spravili dobre, aby ten férový partnerský vzťah ostal zachovaný. Aké sú pracovné plány nadácie v tomto priestore? Plán na to samotné metropolitné centrum je taký, že najbližšie 2 roky sa bude pripravať detailný plán tej rekonštrukcie. To znamená, že samotné otvorenie bude možno za 3 alebo 4 roky.
dovtedy to bude v takej ako keby dočasnej prevádzke. A samotné kultúrne centrum, kreatívne, tá ateliérová časť už je otvorená a tá pre verejnosť by sa mala sprístupňovať zrejme niekedy na jeseň. Na Račianskej vzniká kreatívne sídlo a v internátnej budove bude metropolitné centrum. V ňom sa zíde dostupné bývanie so strediskom pre mimovládne organizácie, skateparkom, recyklačnou opravovňou napríklad a inými funkciami, ktoré postráda mesto, župa a najmä mimovládky. Pre televíziu Bratislava Ľudmila Jančigová.